Ja vás všetkých opäť veľmi pekne vítam v Sporka Science and Magic Stage, kde beží už bohužiaľ záver vedeckého programu Na pohode. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme organizátorom Pohody za to, že našli tento fantastický priestor pre vedu. Ďakujeme vám, že sa tu už vždy stretávate v takomto hojnom počte. Sme strašne radi, že aj na miestach ako Pohoda vás zaujímajú zaujímavé vedecké prednášky. A myslím si, že nášho ďalšieho rečníka vám veľmi špeciálne nemusím predstavovať. Martin Mojžiš z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského nám povie čosi o neurónových sieťach a ako malujú neurónové siete. Dobrý deň. Mne Ďuro volal pred nejakým časom, že či by som neprišiel urobiť prednášku sem do tohto stanu a potreboval veľmi rýchlo, či v priebehu pár dní, názov prednášky a tému prednášky. Ja som nevedel tak rýchlo vymyslieť tú prednášku a myslím, že bol ešte semester. Takže keď mi potom znova volal, že či viem tú prednášku, ja som povedal, že neviem ešte, že o čom budem hovoriť. A on mi povedal, že nevadí, že daj akýkoľvek názov a potom môžeš hovoriť o čomkoľvek inom. Ja som povedal, že to sa mi nepáči, že keď ľudia dojdu na niečo, tak nech je to. Tak ja tam dám poslednú prednášku, ktorú som mal. Už nebudem si teraz žiadnu novú predstavovať, ja dám poslednú, akú mám pripravenú, čo bola táto. A prejaví sa to v tom, že keďže som ju mal v Piešťanoch, v bývalej Tesle Piešťany, ktorá sa teraz volá ON, teda tá, tak nejaké fotky, ktoré tam sú, sú ich fotky, takže preto sú tam tie fotky. Nie, že by som im robil reklamu teraz tu, ale vtedy som používal ich fotky. Dobre. Tak, toto je obrázok, ktorý veľmi pripomína známy Van Goghov obraz Hviezdna noc. A v skutočnosti je to tým Van Goghovým štýlom namalovaná takáto pomerne banálna fotografia, niekde, kde sú headquarters toho ON Semiconductors. A opäť, teda keď sa to namaluje ako Van Gogh, tak to vyzerá takto. A teraz v tej zaujímavej časti prednášky, to je ten úvod, vám ukážem niekoľko takýchto obrázkov a potom to už bude také otravnejšie, ale celé to má len pol hodinu, tak to nejak vydržíme. Čiže toto je ďalší obrázok. Toto je... Znalci Picassa v tom spoznajú konkrétny Picassov obraz aj v tých ďalších obrázkoch. A toto je konkrétne budova tej piešťanskej Tesly a auta na parkovisku pred ňou. Tu sú tie auta, neviem, či ich vidíte. Tu je jedno, tu je druhé. Toto je tá budova. Tá fotka samotná znova není bohvie čo. Ale keď sa to namaluje ako Picasso, tak to vyzerá, aspoň mne sa to zdá celkom zaujímavé. Ďalší obrázok. To vyzerá jak nejakí artisti v cirkuse traja na nejakom bicykli, že by. Toto vyzerá jak koleso. Toto vyzerá jak rukoveď bicykla. Znova je to nejaká ich fotka, ktorá pôvodne vyzerala takto. A toto je, keď sa to namaluje, ako jeden konkrétny Picassov obraz. Ďalší príklad, to je, tam je zjavné, hej, že je tam auto, to je vidno. Konkrétne je to Tesla. Zasa tam niekde vystavovaná v tých priestoroch. Ďalší Picassov obraz a skupina ľudí baviaca sa tam v nejakom parčíku. Opäť namalovaná ako Picasso. A toto je asi posledný, tento ja mám osobne najradšej. Dosť banálna fotka, z ktorej je podľa mňa urobený úplne pekný obraz. Mne sa normálne páči ten obraz. Fotka je takáto a späť ako Picasso. Dobre, toto bol ten zábavný úvod. A teraz
k samotnej prednáške, kto to namaloval a ako to urobil. Všetky tie veci som urobil pomocou takej aplikácie, ktorá sa volá Picasa na iPhony, ale dá sa to nájsť aj cez počítač na nejakej webovej stránke. A vtip je takýto, že to, jak to funguje, je, že vy tej aplikácii, respektíve na tej stránke, pošlete dve fotky. Jednak tú fotku, ten obsah, že čo to má namalovať, a druhú nejaký obraz, že akým štýlom to má namalovať. Tie obrazy, akým štýlom to má namalovať, tam je veľa predvolených, ktoré už sa môžete vybrať z ich ponuky. Tie sú vyskúšané, že s nimi to dobre funguje. Ale ľudia tam posielajú všelijaké iné obrazy alebo všelijaké iné štruktúry a to, čo vám potom dojde späť, sú veľmi zaujímavé veci, ktoré namaloval ten komputer z tej fotky tým štýlom. Čiže vy mu dáte dva vstupy, z jednej si vezme obsah, z druhej si vezme štýl. A jak to robí? To je takýto článok týchto ľudí, normálny vedecký článok o neurálnych sieťach, ktorý sa volá neurálny algoritmus umeleckého štýlu. A ja som celú tú prednášku vlastne, sa mi stále, že je to vhodné povedať z dvoch dôvodov. Jedna, že mi sa páčia tie obrázky, že jakým zaujímavým spôsobom tie počítače to vedia spraviť. A po druhé, že oni to nerobia, že to nie je naučený filter, že to nie je ako vo Photoshope, kde máte niekoľko zaujímavých filtrov, s ktorými môžete spracovať tú fotografiu. Toto je ešte raz, že vy k tej fotke dodáte akýkoľvek obraz, a on premaluje tú fotku do toho štýlu. Čiže to je software, ktorý sa naučí ten štýl v priebehu krátkeho času, sekúnd. A tým štýlom namaluje tú vec, že ako sa táto vec dosiahne. A dosiahne sa pomocou neurónových sietí, čo je vec, ktorá dneska zažíva obrovský boom a bude to zažívať ešte nejaký čas. To znamená, že na všetkých dobrých školách na svete otvárajú odbory, kde sa študujú tie neurálne siete, či už sa to volá data science alebo nejako inak. A ten boom, tie veci sú tu pol storočia. Tá myšlienka neurálnych sietí je tu 50 rokov alebo koľko, ale dnes hardware sa dostal do takej úrovne, že to softwarové riešenie, ktoré je známe dávno, je teraz použiteľné. Dobre, o čo ide? Tak začneme tým, jak tie neurálne siete, čo to je a jak oni rozpoznávajú obraz. Ten základný problém, z ktorého sa to celé odvíja, je problém, že rozoznávanie poštových smerovacích čísel. To je vec, ktorá strašne uľahčuje distribúciu pošty. Je to úplne nutná, otravná, nekvalifikovaná robota. Človek sa musí pozerať na tých 5 cifier a rozhadzovať to do obálok. To vyzerá, že to je strašne jednoduchá vec, že to naučím stroj robiť. A ukazovalo sa veľmi dlho, že to je šokujúco ťažká vec. Že naučiť počítač rozoznávať 9 či 10 cifier od 0 po 9, že to je strašne ťažká úloha. A jedno z najúčinnejších riešení sa ukázali tie neurálne siete, a to je takáto myšlienka, že skúsime softvérovo robiť to, čo, jak vieme, že fungujú neuróny. Neurón je nejaká bunka, ktorá má veľa rôznych vstupov, ktorým sa hovorí dendrity, potom má jeden výstup, ktorému sa hovorí axón, a ten sa rozvetvuje do mnohých ďalších zakončení, ktoré komunikujú s ďalšími bunkami. To znamená, že každá bunka má jeden vstup, veľa vstupov, jeden výstup, ale ten jeden výstup môže poslať rôznym bunkám. A myšlienka je, že dobre, tak to skúsme softvérovo urobiť, že budeme mať niečo, čo bude mať viac vstupov, a jeden výstup, ktorý ale pošleme viacerým kamarátom. Taká neurálna sieť jednoduchá vyzerá teda tak, že tuto je nejaký vstup. Na tom vstupe napríklad môže byť, že vezmem ten obrázok tej cifry, ja neviem, 18x18, ten štvorček,
a všade je napísaná nula alebo jednotka, ak je to čisto čierno-biele, alebo nejaké iné číslo, ak sú to stupne šedí. To je pre neho vstupná informácia. A on na výstupe má ohlásiť, že nula, jednotka, dvojka alebo deviatka. Tie neurálne siete, taká jednoduchá vyzerá tak, že tuto je ten vstup, kde je celý ten obrázok zakódovaný. Tu je ten výstup 10 cifier a v strede sa ukáže, že stačí nejakých 15 tých neurónov v úvodzovkách a tá sieť sa dokáže celkom dobre naučiť rozoznávať čísla a to naučí sa takto, že vy jej ukazujete jednotlivé tie čísla, potrebujete ich mať strašne veľa, ale americká pošta mala pomerne obrovskú databázu tých čísiel napísaných ľuďmi. Pričom viete si predstaviť, že dvojku napíše veľa rôznych ľudí strašne rôznymi spôsobmi. A teraz to, čo sa urobí v tej neurálnej sieti, je takáto vec. Že vy jej ukazujete jednotlivé obrázky a poviete, že toto je dvojka, toto je trojka, toto je peťka, toto je tiež peťka, toto je sedmička. Normálne ju to učíte, keby ste decko učili. Že ukazujete mu sedmičky a hovoríte, že toto sú sedmičky. A tá sieť urobí to, že keď jej ukážete veľmi veľa takých obrázkov, tak ona si ponastavuje tieto spojenia, intenzitu tých spojení, takým spôsobom, aby často dostávala pri sedmičke sedmičku, pri dvojke dvojku a tak ďalej. Čiže učí sa tá sieť v podstate rovnako, ako si myslíme, že sa učí mozog, že posilňuje niektoré synapsie, teda spojenia medzi neurónmi a iné oslabuje alebo necháva tak. Ukáže sa, že keď dáte obrovské množstvo tých čísiel napísaných rukou, takejto sieti iba s 15 neurónmi, okrem vstupu a výstupu, tak sa to naučí rozoznávať tie čísla asi s 90% pravdepodobnosťou. Momentálny state of art, keď sa tá sieť urobí zložitejšia, je vyše 99%, že to rozoznáva. Teraz to slovo, ktoré sa používa dnes v tejto súvislosti, je tzv. Deep learning a neznamená to nič iné, než neurálne siete s viacerými vrstvami. Že tam nie je len jedna medzivrstva s mnohými neurónmi, ale viac tých medzivrstiev takto spojených. Ukazuje sa, že je to veľmi účinná architektúra a samozrejme, akože čím viac je tých spojení, tak tým strašne narastá výpočtová zložitosť tej fázy učiacej sa. To znamená, že sme museli čakať skoro 50 rokov na to, až kým hardware bol tak dobrý, ako je dnes, alebo ako bol pred 3-4 rokmi, že to zvláda veci takmer nepredstaviteľné. Napríklad, neviem, či viete, je taký šachový program, ktorý sa volá AlphaZero, ktorý je za to, urobili v Google takýto šachový program. Že urobili šachový program neurálnu sieť, ktorej povedali, aké sú pravidlá šachu. Tú neurálnu sieť potom nechali, aby 4 hodiny hrala partie sama so sebou. Za 4 hodiny tá neurálna sieť stihne oveľa väčšie množstvo partií než ľudia, ktorí za 4 hodiny stihnú 1,5 partie. Po tých 4 hodinách, čo sa učila len tak tá sieť, že hrala sama proti sebe, ju nechali hrať s dovtedy najlepším šachovým programom, ktorý sa volá Stockfish 8, ktorý je založený na inom princípe, ktorý je založený na tom, že generuje z danej pozície niekoľko ťahov dopredu, vyhodnocuje si tie pozície na základe toho, že kto má aké figurky, či je kráľ ohrozený, blá, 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 a podľa toho vyberá najlepšiu možnosť. Po tých 4 hodinách tá neurálna sieť hrala s tým dovtedy najlepším programom. Autori toho Stockfish 8 sa potom sťažovali, že tie podmienky neboli férové, že ten Stockfish 8 by za lepších podmienok dopadol lepšie. Každopádne zo 100 partií ten AlphaZero, tá neurálna sieť, vyhrala, nepamätám si presne, asi okolo 20 a zvyšok boli remízy, neprehrala ani jedno. Po tom, čo sa 4 hodiny učila hrajúc sama so sebou,
toto, čo som tu nakreslil, je z piatej partie, teda oni zverejnili 10 tých partií, možno medzi tým už viac. Toto je piata z tých zverejnených partií, kde niekde pomerne v začiatku biely je ten Alpha Zero. A v tejto situácii zahral takýto ťah, že tento strelec ide sem, tomuto pešiakovi pod nos. Všimnite si, že v tej pozícii má biely stratu dvoch pešiakov, má 5 pešiakov proti 7 pešiakom čierneho, inak je ten materiál vyrovnaný, ale to není, že zlá pozícia, toto je gambit, takzvaný, to znamená, že to je v dámskej indickej obrane istý gambit, že biely príde na schválo dvoch pešiakov, ale získa aktivitu a tých dvoch pešiakov potom získa neskôr späť. Tuto prichádza ďalšia obeť figúry, ktorá zdanlivo neurobi nič, že on ani neberie, že keby aspoň zobral toho pešiaka. V každom prípade tá partia potom pokračovala takto, že čierny neprijal tú obeť, nezobral toho strelca z dobrých dôvodov, hral niečo iné a partia pokračovala ešte desiatky ťahov, kým ju vyhral ten biely. Ale to, čo chcem povedať, je, že stanovisko expertov je, že na hen ten ťah by neprišiel žiadny šachový program, žiadny. Nedokáže ísť do takej hĺbky, aby vedel vyhodnotiť, že toto je výhodný ťah a žiadny majster sveta ľudský by neprišiel na ten ťah. Tvrdia experti, že to je ťah, keď na to ten počítač prišiel, tak všetci vidia, že to je najlepší možný ťah, po ktorom vyhrá ten biely, ale na veľa, veľa, veľa ťahov dopredu. A nevidí ho ani človek, ani počítač. A tá neurálna sieť sa to naučila za 4 hodiny, hrajúc sama so sebou. Dobre, teraz späť k obrázkom. Ten článok, to, čo je v tom článku napísané, a keď som tú prednášku prvý raz robil, tak som si ten článok prečítal a vôbec som tomu nerozumel, ani sa mi to nepáčilo, aký je tam jazyk používaný. A nechal som si to od svojej dcery Karolíny, ktorá študuje takéto veci, vysvetliť, ale moc som ju nepočúval, jak mi to vysvetlovala. Tak som to využil teraz, že som si to znova nechal vysvetliť, tak teraz už tomu rozumiem lepšie, čo je v tom článku napísané. Ale rozumieť lepšie znamená, že teraz presnejšie viem, čomu v tom článku nerozumiem. Hej. Ale nevadí. Každopádne, na rozoznávanie obrazov sú používané taký špeciálny typ neurálnych sietí, ktorým sa hovorí, že konvolučné siete. A to je také, že ten počítač si ten obraz pozerá po takých malých štvorčekoch a ide cez ten obraz, zapamätáva si niečo a prejde to mnohými spôsobmi cez tie malé štvorčeky, znalci Photoshopu alebo tak, prechádza to cez rôznymi filtrami. Rôznymi filtrami sa pozerá na ten obraz. A tie filtre môžu byť dopredu nastavené, to je Photoshop, alebo sú nenastavené, jak je to v tých neurálnych sieťach. A tá neurálna sieť si nastavuje, že akými filtrami sa na to bude pozerať, v závislosti od toho, čo od nej chceme. To, čo od tých neurálnych sietí pre rozoznávanie obrazu chceme, je dnes oveľa viac, než to, aby rozoznávalo 9 cifier. Chceme od nich to, aby rozoznávali tváre na fotografiách, aby dokonca vedeli rozoznať, že toto je tá istá tvár ako na tejto fotografii, aby rozoznávali, či sú na tej fotografii zvieratá, domy, ovocie a tak ďalej. A tie siete od Google, od Facebooku a tak ďalej, tie veci, ktoré vám triedia fotografie, to je presne na tomto založené. A to, že to robia tak účinne, je založené na tom, že veci ako Google, alebo Facebook, alebo Instagram majú obrovské množstvo zdrojov. To sú tie naše fotky, ktoré im tam dávame. Čiže na tom sú tie siete naučené rozoznávať obsah, že čo na tých fotografiách je. Jedno z takých sietí, tu je tá schéma, do tých detailov nejdeme. Tu je niekoľko vrstiev, jak je to deep learning, že to má niekoľko vrstiev, kde to
vyhadzuje odtiaľ informáciu, ktorú nepotrebuje a necháva informáciu, ktorú potrebuje na to, aby rozoznal obsah, čo tam je. A potom to vám vie povedať tá neurálna sieť, že to sú nejaké domy na tom obrázku. Zároveň, keď pustíte cez tú sieť túto vec, cez tú sieť, ktorá rozoznáva obsah, ale necháte ju, že nepozeraj sa na to, že čo je tam namalované, ale ako je tam namalované. Spôsobom, len úplným znalcom medzi vami poviem, ak náhodou neviete aj toto, že v skutočnosti prechádza cez tú istú sieť, ktorá je natrénovaná na rozpoznávanie obsahu, ale keď ju necháte prebehnúť celú rôznymi filtrami a hľadáte korelácie medzi tým, že ktoré filtre sa tam často vyskytujú spolu, napríklad modrá farba so žltou, alebo modrá farba s čiernou, alebo čierna farba so žltou, alebo kruhové objekty a tak ďalej, tak vám to z tohto obrázku, respektíve je schopný nakresliť obrázok, ktorý sa podobá na tento, nie tým, čo tam je nakreslené, ale ako je to nakreslené. Výsledok je potom, že keď už tá sieť je takto natrenovaná, tak dáme jej dva rôzne obrázky. Jeden, čo chceme mať nakreslené, jeden, akým štýlom to chceme mať nakreslené. A ďalej sa robí to, že vyštartuje sa z tzv. Bieleho šumu, čiže z obrázku, na ktorom je čisto náhodné pixle biele, čierne, šedé. A tento obrázok necháme tú neurálnu sieť, aby ho vyvíjala do takej veci, aby sa čo najmenej líšil obsah od tohto obrázku a štýl od tohto obrázku. Výsledky sú tie fotky premalované ako keby Picassom podľa nejakých konkrétnych Picassových obrazov, čo som vám ukazoval na začiatku. Toto je obrázok z toho článku. Toto je nejaké nábrežie z Tübingenu, kde tí ľudia sú na univerzite, ktorí robili ten článok. A toto je, že cez tú sieť pustíme stále tento istý obrázok a niekoľko známych obrazov. Toto je ten Van Gogh, toto je Munchov výkrik, toto je nejaký Picasso obraz, tento je taký obraz Turnerov, že stroskot, alebo, jak sa to povie, shipwreck. Jak sa povie po slovensky? Vrak. Vrak nejakej konkrétnej lode. A toto je nejakého Kandinského, úplne abstraktná vec, ktorá sa volá kompozícia 7, alebo neviem ako. Stále vidíme, okrem toho Kandinského, že tam je ten istý obsah, namalovaný úplne iným štýlom. A keďže ďalšia presvitka je podľa mňa, že ďakujem za pozornosť, áno, tak predtým, keďže máme ešte 8 minút, tak nech sa páči, ak máte nejaké otázky, takmer určite nebudem vedieť odpovedať, ale tým sa nedajte nijako zahatať. Otázka bola, že aký to má praktický obsah. Ja by som povedal, že postupne skoro všetko, čo budú robiť počítače, bude založené na neurálnych sieťach. Typická vec je, že rozoznávanie obrazu, to nie je len takto, že premalúvam túto vec. Mne sa táto vec páči, lebo sa mi páči ten výsledok. Rozoznávanie obrazu, že vy viete, že na tom obraze je cesta, táto dopravná značka, auto prichádzajúce odtiaľ, auto odchádzajúce tam a tu domy a tu domy a túto cesta rovno a túto cesta doprava nie, lebo tam niečo stavajú. Rozoznať toto online v aute znamená prvú podmienku na to, aby ste mohli mať automatické riadené auta. A to 100% bude robené, teda je a bude ďalej robené cez neurálne siete. Čiže to je vec číslo jedna. Ďalších vecí, ja nemám dostatočnú fantáziu, aby som vedel povedať, že čo všetko, tak s istým rizikom preháňania tvrdím, že skoro všetko za chvíľu bude robené týmto spôsobom. Teda veci, skoro všetko, čo vyžaduje spracovanie
velikánskeho množstva dát, že ukazuje sa, že oveľa účinnejšiu vec, ako to naučiť stroj, počítač robiť, je nie naprogramovať mu to, že pozeraj sa na toto, ak tam vidíš toto a toto, tak sa pozri tam, blablabla. Nie takýto algoritmus, ale tá neurálna sieť, ktorá je na začiatku čistá, vy navrhnete len tú architektúru, koľko to má vrstiev, koľko je neurónov v jednotlivých vrstvách, aké sú prepojenia a potom musíte mať obrovskú sadu tých vecí, na ktorej ich to naučíte. Mimochodom, zasa pre znalcov to, ako sa to tie veci učia, je, že mu dáte celú tú sadu, mu ukážete, ku každému mu pošlete, poviete výsledok a on potom vlastne robí minimalizáciu, že tie výsledky, ktoré on dostane z momentálneho stavu tej neurálnej siete, oproti tým výsledkom, ktoré vy mu poviete, že sú správne, tak vypočíta súčet najmenších štvorcov rozdielov, minimalizuje tú vec najštandardnejším možným spôsobom, že sa v tom mnohoparametrickom priestore pohybuje pozdĺž gradientu. Kto tomu nerozumel, nevadí to, len aby bolo vidno, že som sa niečo aj učil k tomu. Každopádne v nejakom mysle to je, že hrubá sila. Tam není, tam tá biologická inšpirácia je len tá úplne pôvodná. Ďalej sa tie stroje učia ináč, ako sa učíme my ľudia. Pravdepodobne menej účinne a preto to trvalo tak dlho, až kým ten hardware dostatočne rýchlo zvládne minimalizáciu v tak veľa parametrických, v tak veľa rozmerných priestoroch. Ale opakujem, že bude to ako ľudia, ktorí týmto veciam rozumejú, hovoria, že to je budúcnosť computer science na niekoľko rokov, možno niekoľko desiatok rokov, určite. Že to je to, čo sa oplatí teraz študovať, to je hit, ktorý není momentálna móda, ale trend, ktorý tu ešte nejaký čas bude s nami. Perfektná otázka. Čo hovorím na to? Nehovorím na to nič, len tak to robím. Otázka je, že čo vravím na to, že my vidíme ten vstup a ten výstup a vôbec nevidíme, jak sa to naučil, čo sa naučil. Mimochodom, my to môžeme vidieť, že môžem sa vrátiť sem a môžem vidieť, že jak intenzívne je toto spojenie, jak intenzívne je toto spojenie, to mi nepovie nič. Nič. Tak keď sa pozriem do mozgu a vidím, že tento neurón bliká často vtedy, keď tento. No, dobre, čo som z toho zistil, o tom je nič. Čiže to je úplne zaujímavá vec, že na rozdiel od toho, keď ja napíšem nejakú fyzikálnu rovnicu pre tečenie kvapaliny, tak viem, že v tej rovnici na jednom riadku, ak rozumiem tým symbolom, je celé pochopenie toho autora tej rovnice tomu, jak tečie voda a potom môžem porovnávať riešenie tej rovnice s tým, jak voda naozaj tečie a vidieť, či to dobre alebo zle charakterizuje skutočné tečenie vody. Ja môžem naučiť neurálnu sieť, aby mi modelovala tečenie vody. Tá neurálna sieť môže lepšie modelovať tečenie vody nakoniec, ale vôbec neviem, jak a či on chápe, čo to tečenie vody je. Ale pokiaľ potrebujete mať lacný aerodynamický tunel, tak tá neurálna sieť, ktorá dneska asi nie je k dispozícii, ale časom bude asi najlacnejší spôsob, ako overovať aerodynamické vlastnosti vášho návrhu, vášho dizajnu, akože rádovo lacnejšia, než naozajstný aerodynamický tunel. Čiže opakujem, že ja si myslím, že toho bude čoraz viac a budú to pripravovať decka, ktoré sa to teraz učia. Od mladých ľudí, ktorí to už vedia. Dobre, ešte máme 2 minúty. Nech sa páči. Takéto siete môžu produkovať mnoho palúcich fotografií a zaujímavú mňa, či sú tam nejaké znaky, aby sa dali robiť preteky zbrojení. Taká istá sieť, vyodhalovať falzifikáciu. Toto neviem. Neviem, nakoľko sa dajú odhalovať. Bolo povedané, že také siete vedia vyrábať fake fotografie. To nie len tie siete, ale aj
akože to sa dá vo Photoshope vyrábať. Ja si myslím, že úspešnejšie, ale dobre. A že či tie siete vedia odhalovať takéto veci, neviem. Neviem s tými sieťami, teda znova to viem od svojej dcery, lebo mal som také podozrenie, keď som sa s tom snažil vysomáriť, ale je vždy dobre sa spýtať niekoho, kto to študoval, že či to vaše podozrenie je úplná blbosť alebo čo. A ona mi povedala, že v zásade je to takto s tými neurálnymi sieťami, že niečo z toho je čistá matematika úplne dobre uchopená a niečo z toho je čierna mágia. S dôrazom na slovo čierna. To znamená, že tá základná štruktúra je nejaká takáto, ale niekedy je trošku iná. Proste inak vyzerá neurálna sieť na rozoznávanie obrazu a inak vyzerá neurálna sieť na hranie šachu. Ale to nemáte dopredu jasné, že takáto architektúra, to je to práve orechové na hranie šachu. Máte nejakú intuíciu, viac alebo menej z obratu zo vzduchu. A tie veci, že fungujú, vieme z toho, že ich vyskúšame a oni fungujú, hej? Jakože ten Alpha Zero necháte hrať ten šach s ľuďmi alebo s počítačmi. A tak dlho rozprávam, pretože na tú vašu otázku neviem odpovedať. Tak sa snažím hovoriť niečo iné, aby sa stalo, že už je 30 minút a tým pádom je ešte otázka, lenže bohužiaľ, minul som čas a tým pádom ďakujem za pozornosť. Veľký potres pre Martina Mojžiša, ďakujeme.